18 000 oproti 150 000. Uhádnete, čo tieto čísla znamenajú pre budúcnosť našej planéty? Hovoríme o bleskoch v Arktíde. V roku 2010 zaznamenali vedci severne od 65. stupňa zemepisnej šírky približne 18 000 bleskov. Arktída, chladná, suchá oblasť, kde by za normálnych okolností mala byť aktivita bleskov minimálna. Ale v roku 2020 sa toto číslo vyšplhalo na viac ako 150 000 bleskov. To predstavuje takmer 10-násobný nárast za jediné 10 ročie. Pri chladných a suchých klimatických podmienkach by mala byť blesková aktivita relatívne stabilná, a to aj pri stúpajúcich teplotách. Aktuálne údaje však ukazujú presný opak. Toto naznačuje podstatné hromadenie energie v atmosfére, ktorá má ďalekosiahle dôsledky pre celý klimatický systém Zeme. V atmosfére však nerastie len kinetická a potenciálna energia, rastie tiež objem elektrickej energie. Prečo sa v najchladnejších oblastiach planéty vytvárajú masívne elektrické búrky? Čo spôsobuje túto energetickú explóziu? Šokujúce vysvetlenie nájdete v celom tomto videu.